Matchday ticket. Nedeľa, to je Match of the Week. Večer sa odohrá najväčší duel 10. kola, veľké londýnske derby Chelsea-Tottenham, o ktorom sa veľa píše, veľa hovorí a ja sa už teraz na tento zápas veľmi teším. Vedel by si rovno tipnúť, ako to dopadne? Ťažký zápas. Mám na to 3 tipy. Buď vyhrá Chelsea, alebo bude remíza. Alebo obidvaja dajú gól. Si to predstav. No, to si ma zaskočil. No, no, no. Nebudeme v tom sami. Vyťahujem Žolíka, ktorý v tom má úplne jasno. Je ním športový komentátor RTVS Marcel Merčiak. Pozdravujem tiket v súvislosti so zápasom, ktorý je veľkým šlágrom 10. kola anglickej ligy a na ktorý sa veľmi teším, na londýnskom Stamford Bridge. Chelsea proti Tottenhamu, tretí proti prvému. Najlepšie útoky proti a zároveň najlepšie obrany proti sebe. Aj z tohto pohľadu očakávam viac ako vyrovnaný zápas, do ktorého samozrejme prichádza strašne veľa konotácií a rôznych rivalít. Tá zásadná samozrejme Jose Mourinho proti Frankovi Lampardovi, to je to isté, ako keby Sir Alex Ferguson stál teraz proti mužstvu, ktoré vedie Paul Scholes, alebo Pep Guardiola by hral ako tréner proti Lionelovi Messimu, keďže majú spoločne za sebou krásnu a úspešnú minulosť u The Blues ešte z predchádzajúceho 10-ročia. Veľmi sa na ten zápas teším, vo forme sú vynikajúci útočníci Tottenhamu Son Heung-min a Harry Kane, to je 9 plus 7 gólov. Na druhej strane Chelsea s vynikajúcou obranou. Oba týmy v posledných 4 kolách dostali len po jednom góle. Tottenham od prvého kola neprehral. Chelsea 7 zápasov bez prehry, takže v tomto smere vidím jeden veľmi, veľmi vyrovnaný zápas, kde rozhodnú maličké detaily a kde si myslím, že ten zápas víťaza mať nebude, takže môj tip aj v súvislosti s tým, akí kvalitní strelci sú na obi dvoch stranách, na strane Chelsea samozrejme Timo Werner, Tammy Abraham a ďalší hráči, Olivier Giroud na lavičke a ďalší hráči. Hrali už proti sebe raz v tejto sezóne, tam bola remíza 1-1. A presne rovnaký výsledok z ligového pohára očakávam aj v tomto šlágri Premier League. No, Marcel to povedal úplne dokonale. Ja sa prikláňam k delbe bodov a myslím si, že kurz 3,5 by sa nám hodil do skladby tohto tiketu. Súhlasíš? Absolútne. Chelsea Tottenham 3,5. Držíme palce a tešíme sa na tento zápas. Matchday ticket.